Čaute, ja dneska vám ukážem mojich prehľadoch, úplne ako všetkých, nielen potom, úplne všetkých, bo som tu na 2 účtoch. Tuto má jeden účet úplne hlavný. Tu mám Kukarača 4 miliónového, Trikolino, Pumpkiny, Spideriny. A keby sa pýtate, prečo mám taký debilný hlas, tak je 834. 2 turbo 3000, to mi bude treba do rebirtu potom. To nič. Tu do rebirtu mi tu bude treba. Job Sahur. Akramatramat bude treba do rebirtu. Aj Trippy Tropy. Tu mám potom pozval Spota. Už Vaxitos, Saturnitas. To som urobil včera s kamarátom rituál. A urobil som rituál aj na 1x1x1x1. Ibaže môjho kamaráta bratranec mi to ukradol. Potom tu mám Gusty Pitacos, Rainbow 3 miliónových, Black Hole Gold 1,8, Karker 2,4 milión, Botito Aurito 3,9, Blue Tortoise 3,5, Galaxy, a toto pod hospodou už viete. Potom tu mám Lastral Ritas 4,2, 7,1, La Cucaracha Yin Yang s 2 mutáciami a Pumpkiny Spideriny 4,3. A tu idem na tento účet, čo tu som. Tu mám Extinct Trollero zo včerajšieho eventu, Roactive 3,8 miliónov, tak som si ich nechal. Lastral Liritas 5 miliónov, 5,5. La Cucaracha 4 milióny, Chiclay Teramis nechytila žiadnu mutáciu. Ale podľa mňa škoda. 2 Grašus Medusy som vyťahol, keď som rybárčil. Toto som Sahur 10 miliónov, Gueniro Digitale. Tu mám potom uložnul môj hospodcito z starých účtov. No, z starého účtu som si ich zobral na prachy. Počkať, sa tu členku. Taký typek. A tu mám ešte Horin Jinbus. 16 miliónov. Ok, tak na dneska by to bolo asi všetko. No, toto je môj kamarát zo školy, aj frenda, čo tu mám. Tak na dneska by to bolo všetko, tak čaute.